Dobrý deň, milí druháci. Dnes sa budeme kamarátiť na hodine matematiky. A volám sa Viera Zorňanová, som učiteľka, pracujem na základnej škole Nestora Žučného v Laliči. Dnes si zopakujeme násobilku, znamená násobenie a delenie. Viem, že ste sa už naučili tabuľku násobenia, preto si ideme precvičiť. Máte rád rôzne hry, tak hravým spôsobom si precvičíme aj tú tabuľku násobenia a delenie. Nájdi príklady s rovnakými výsledkami a daj trojbodový koš. Ideme. Pozrime, máme, hľadaj výsledok 9. Hľadaj výsledok 9, znamená 2 rovnaké výsledky. 6 plus 4 však, pretože ste sa učili aj násobenie, aj delenie, aj sčítovanie, aj odčítovanie, tak tu máme zoradené všetky 4 matematické operácie. A 6 plus 4, je to 9? Asi nie. 21 menej 14, však asi nie. 27 delené 3, aj... Áno, 42 minus 3. Ideme ďalej. Nasledovnú úlohu. Hľadaj výsledok 20. Znovu pokúkame. 10 plus 11 asi nebude 20. 50 menej 3, 30 však. Aj 5 krát 4 však. Bravo. Ideme ďalej. Hľadaj výsledok 8. 2 rovnaké výsledky máme. Osmičku hľadáme. Sme to našli? Pokúkajte. Áno, 4 krát 2 a 16 delené 2. Nasledovná úloha. Hľadaj výsledok 6. Na istý spôsob pousilujeme sa pozrieť na týchto tabuliach, čo píše a kde hodíme tú loptu. 24 minus 16 aj 6, alebo 24 delené 4 aj 60 delené 10. Však áno, tieto 2, 24 delené 4 aj 60 delené 10. Hľadaj výsledok 12. Pokúkame, na ktorej tabule máme výsledok 12. Sme to našli? Však nebolo ťažko. 6 krát 2 je 12 a 3 krát 4 je 12. Znovu máme, hľadaj výsledok 9. No, takže si kúknime. Trošku vám pomôžem, pokúkajte. Iba delenie a násobenie tu. Tu sa niekde kryje ten výsledok. Áno, 36 delené 4, lebo 4 krát 9 je 36. A 3 krát 3 je taktiež 9. Znovu máme výsledok 12. Znovu pokúkame na týchto tabuliach. A taktiež vám zradím trošku, však hľadíme len násobenie tentokrát. Znamená 2 krát 6 a 3 krát 4. Áno, však nebolo ťažko, výsledok zápasu máme 21-0. Bravo, sa vám páčila táto hra? A teraz si zoberieme ceruzky, zošity a gumičku a ideme si niečo aj zapísať. Znamená násobenie a delenie, máme cvičenie si napíšete do školskej písanky a text pri úlohe si nemusíte odpisovať, iba dané rovnosti si odpíšeme. Máme 3x5, 4x8, potom máme 21 delené 3, 7 krát 7,
42 деленное 6. 9 крат 9. 50 деленное 5. Я почкам трошку, кин си ви то препишете знамена текст, нему си име отписовать, иба ровности си отпишите, а покусте са ви почитать. Нек са пачи. Znamena, pozorně si prečítame, 30 krát 5, verím, že to viete, 4 krát 8, tak čiješ, 21 delené 3, znamená 3 krát, koľko je 21, 7 krát 7, 42 delené 6, alebo však 6 krát, koľko je 42. 9 krát 9, 50 delené 5, čiže 5 krát, koľko je 50. No, sme to zdolali. Ak áno, prekontrolujeme si výsledok. Znamená, teraz si prekontrolujeme výsledok a ideme. 3 krát 5 je 15, 4 krát 8 32, 21 delené 3 7, 7 krát 7 49, 42 delené 6 je 7, 9 krát 9 81 a 50 delené 5 10. Však nebolo ťažko. Ak sme to zdolali, ideme na sledovnú úlohu. Nasledovná úloha znamená druhá úloha je pod A. Prvý činiteľ je číslo 7 a druhý činiteľ číslo 8. Urč súčin čísel. Znovu si neodpisujeme text, iba vypočítame, znamená napíšeme rovnosť a určíme súčin. Nech sa páči, znamená napíšeme si 2, druhá úloha vlastne, pod A aj rovnosť podľa daného textu. Prvý činiteľ je číslo 7 a druhý činiteľ číslo 8. Pozor, učili sme sa v druhej triede, však čo je činiteľ, čo je súčin. V prvej triede sme sa učili súčet, sčítance a súčet. A tu sa učíme v druhej triede činiteľ a súčin. Ja verím, že nebolo ťažko. Ak ste urobili, ideme si hneď dať aj úlohu pod B a potom si prekontrolujeme spolu aj pod A, aj pod B. Pod B máme, deliteľ je číslo 4 a delenec číslo 36. Urč podiel. Znovu vás trošku spamätám. V prvom ročníku sme sa učili menšenec, menšiteľ, rozdiel. Tu sa učíme delenec, deliteľ, podiel. Pozor znamená, ako je zapísaná úloha. Deliteľ je číslo 4 a delenec číslo 36. Pozorne si prečítajme, však trošku som vás možno chcela aj zmýliť s týmto textom. Pozorne, čo dáme na prvé miesto a čo na druhé, či je to deliteľ, či je delenec a tak ďalej. Ak sme to zakončili, verím, že ste všetci zakončili, to nie sú ťažké úlohy, tak neodpisujeme, tak si ideme preveriť, či sme my to dobre urobili. Nech vidíme pod A. Áno, 7 krát 8, 56. Pod B sme mali určiť podiel, takže 36 delené 4,
je 9. Verím, že sme to tak urobili. Ak áno, sleduje nám nasledovná úloha, čiže tretia úloha. Znovu pozorne prečítame. V jedno ráno sa na dvore objavili tri sliepky a 9-krát viac kuriatok. Koľko hydiny bolo na dvore? Čo je tu, deti moje, dôležité pri takýchto úlohách? Pozorne si prečítať text úlohy. Znamená nielen prečítať, ale aj, aby sme to rozumeli. Ja verím, že vy čím vidíte 3 aj 9 krát viac, aby ste to povedali 3 krát 9 a tak ďalej. Ale pozorne, znamená, musíme dbať aj na otázku, koľko hydiny bolo na dvore. Znamená, osobite si vypíšeme, aby nám bolo ľahšie, koľko je sliepok, koľko kuriatok a na konci koľko je spolu. Nech sa páči. Ak načím aj dvakrát, aj trikrát si prečítajte úlohu. Znamená sliepok. Bolo 3, to je 3 sliepky. Kuriatok 9-krát viacej. A spolu však trošku rozmyslíme. No keďže text neprepisujeme, verím, že ste to už urobili. Však text ani v jednej úlohe nemusíme prepisovať, iba robíme riešenie. Však môžeme to prekontrolovať? Áno. Znamená sliepok. Tu ste nemali čo rátať. Však tu je jasné. Na dvore sa objavili 3 sliepky. Kuriatok. No, tu sme si museli prečítať, ak načím aj dvakrát, znamená 9-krát viac kuriatok, čiže 3-krát 9 je 27. Spolu sliepky plus kuriatka. Toto som vám napísala, aby vám ľahšie bolo. Ja verím, že v druhej triede sú trošku ťažšie ešte tieto textuálne úlohy, no ale časom to presvičíme a bude to jasnejšie. Znamená sliepky plus kuriatka. Áno, 3 sliepky plus kuriatka 3x9. Tu zátvorky, deti moje, nie sú potrebné, ale ja som vám dala zátvorky, aby vám bolo ľahšie a jasnejšie, že je to vlastne, že sú to kuriatka, že sa to vzťahuje na kuriatka. To sa rovná, znamená 3 sliepky plus 27 kuriatok je 30 kusov hydiny spolu. No keďže máme otázku, vždy musíme dať aj odpoveď. Odpoveď bude krátka. Na dvore bolo 30 kusov hydiny. Verím, že ste to tak urobili. Však nebolo ťažko. Odpíšte si však. Ak ste niečo chybne urobili, opravte si. Ak sme to zakončili, môžeme štvrtú úlohu. Štvrtá úloha znovu bude textuálna, však. Na lúke rozkvitlo 45 snežienok. Púpavy bolo 5-krát menej ako snežienok. Rozkvitli taktiež aj fialky, ale ich bolo 3-krát viac ako púpav. Áno, túto úlohu musíme časť po časť čítať. Pod A. Koľko bolo púpav na lúke? Pod B. Koľko fialiek rozkvitlo na lúke? A pod C. Koľko spolu kvetov rozkvitlo na lúke? Znamená, tu máme trošku viacej pracovať, ale úloha nie je
ťažká, keď si pozorne čítame. Znamená, matematika nemôže sa len čítať, čítať, a ja by sme vedeli. Musíme rozumieť, pozorne dvakrát, trikrát prečítať, časť po časť. V tomto prípade to môžeme najprv jednu vetu, potom druhú, tretiu a tak ďalej. Znamená, rozkvitlo 45 snežienok. Prvá otázka, koľko bolo púpav na lúke? 5 krát menej ako snežienok. Myslím, že to ste už urobili pod A. Koľko fialiek rozkvitlo na lúke? No, pekne nám píše, rozkvitli taktiež aj fialky, ale ich bolo 3 krát viac ako púpav. Ak sme púpavy vypočítali, no ľahko vypočítame aj však, koľko je fialiek na lúke. Po C, koľko spolu kvetov rozkvitlo na lúke. Ako? V tretej úlohe, čo som vám vysvetľovala, že sliepky plus kuriatka, no tak tu budeme mať čo? Snežienky, púpavy a fialky. Však malá pomoc, aby sme sa lepšie vynašli v tejto úlohe. Znamená ešte raz, koľko bolo púpav na lúke? 5 krát menej ako snežienok. Fialiek? Bolo ich 3 krát viac ako púpav. Verím, že sme to urobili. Ideme si prekontrolovať. Áno, snežienky 45, tu sme nemali čo vypočítovať však. Púpavy. 45. Delené 5, áno, bolo ich 5 krát menej ako snežienok. Takže 45 delené 5 je 9. Čiže 9 púpav rozkvitlo. No, keď máme otázku, normálne dáme si aj odpoveď. Na lúke rozkvitlo 9 púpav. Pod B. Fialky. Znamená, pozor, ak rozkvitlo 9 púpav, fialiek bolo 3 krát viacej. Takže to bude 9 krát 3. Čiže rozkvitlo 27 fialiek. Aj posledná otázka bola, koľko kvetov spolu bolo na lúke však? Pod C. Spolu kvetov na lúke, ako čo som vám aj pripomenula, znamená snežienky plus púpavy plus fialky. Však spolu tieto kvety, koľko ich bolo? No áno. Znamená snežienky 45. Púpav bolo 9. Fialiek 27. No a spolu ich je, znamená 81. Keďže máme otázku, musíme si dať aj odpoveď. Na lúke spolu rozkvitlo 81 kvetov. Znamená, ak sme nemali takto vypočítané, môžeme si opraviť. Ale verím, že ste to všetci dobre vypočítali však. Máme tu jarné kvety však. Akže sme si, deti moje, zakončili, odpísali. No tak verím, že sme si pekne zopakovali túto hodinu, násobenie, delenie. Verím, že vám neboli ťažké úlohy. A teraz si ešte zapíšeme domácu úlohu. Napíšeme domáca úloha.
Prvá úloha pod A. Deliteľ je číslo 6 a delenec 54. Urč podiel. Však tentokrát si musíme text odpisovať. Pod B. Druhý činiteľ je 5 a prvý 8. Urč súčin. Podobné úlohy sme aj precvičovali. Znovu dbajte, keď budete vypracovať úlohy. Znamená poradie, ako som vám napísala, deliteľ, delenec a tak ďalej. Znamená, poradie si trošku všimnite, pozorne prečítajme text a urobíme. Ideme, druhá úloha. Druhá úloha je jedného dňa, u nás zaštebotali lastovičky. Však vidíme, že všetko okolo jary, však i lastovičky nám prichádzajú na jar. Pod strechou sa usiedlilo 35 lastovičiek. V komore sme zbadali 5-krát menej lastovičiek. Koľko lastovičiek spolu priletelo? Pozorne si odpíšeme úlohu. Deti moje, akže nestačíte odpisovať úlohy, túto hodinu si môžete pozrieť na facebookovej stránke televízie Petrovec a odpíšete to, čo ste nestačili na tejto hodine. Znamená, na facebookovej stránke televízie Petrovec máte všetky hodiny, takže si môžete ešte raz kúknuť. Trošku nech vám vysvetlím aj túto druhú úlohu. Znamená, ako aj predošlé úlohy, čo sme robili, pod strechou si najprv píšeme, potom v komore koľko bolo, spolu koľko ich bolo a odpoveď. Však znamená, to verím, že ste si odpísali pozorne. Si ich čítajte, aby sme rozumeli, čo čítame, aby sme mohli správne vyriešiť tieto úlohy. Ďakujem vám pekne za pozornosť a chuť do práce. Dovidenia.